Pálko, nezamopašíš sa, lebo potom aj na filme budeš samopašný. Už zapalujem, musia byť sfúknuté. Počkať, keď povie Jerguš, dobre? Keď si našteluje kameru. Základ povedz básničku, Pálko. Prosím? Jak to robíš s tými perami? Čo? Jak to robíš s ústami? Odchod. Zoologická záhrada bude natáčať. Zoologická záhrada. Čo? No povedz básničku. Pekne sa rozprávaj. Povedz ľuďovi básničku do televízora. Dneska mám narodeniny a poviem vám túto básničku. Čo už som sa naučil za 4 roky túto jednu. Mami, No? a ty už vieš. No? Ty už vieš. Mami, Žala. ty to asi nevieš tú básničku. Žala baba. Ty to asi nevieš. Tak poď ideme sfúkovať. No, kto ti sfúkne všetky 4? Iba jedno. No, teraz skúšaj. No, ešte skúšaj. A kto to takto? Ocino, ty nemáš 4 roky. Ešte dve? Po jednu. No, Preč. že keď ináč nevládzeš. Ešte túto. A na budúci rok budeš mať koľko? O jednu viacej. No. Teraz máš 4, že? Mám ešte raz zapáliť. Už si sfúkol. Mám, No. kde sú zapálky? Tam? Prečo si ich tam zapálky? Tu sú zápalky. Tu sú zápalky. Nie sú tu. Kde sú? Donesem tanierky a Pálko, budeme povedz papať. báseň. No, idem zobrať tanierky. Pálko, Prečo? budeš v televízori. No pekne. Žala baba má. Nevedela jak. Ako vedel, ako bylo tak. To je všetko? Tak ešte raz. Žala baba ma nevedela jak. Katko vedel, nepovedela, to bylo tak. Krásne, teraz si to pekne. Chcete si to dať Jergušovi natočiť dále? Poď sem. No povedz ju. Keru, však už povedal. No, Palinko. Jakú škáledu? Ale povedz ju. Čo tam bude v tej torte? Jaká plnka asi? Chod. Trávy sa držal. Tú škaredu. Tráva sa mu otrhla a on spadol do hovna. Nesmie povedať takú škaredu. Palina, no povedz zlatý. Povedz, zavolaj ich, Pálko. Už poďme, papa! Jožko, na čím to šampanské? Na čo to šampanské? Ja budem pri kofole. Počkaj, ty chod na druhý bok. Jožko, ale nachystaj si pohádky. Palko, počúvajte, dajte ten čas. Teraz už. To je môj myš. Hlavne počtu sa musí držať, to potom všetci rozdá. Jožo a Alky. Ty asi. Ja idem. Ale no ešte to musí byť. Počkaj, rekonštrukcia výpadu. Toto milujem. Dáme druhý obraz, obrus. Obraz dáme. Druhý dedo povedal. Aj sa odkaž. Nevěděl jak, Krtko věděl, nepověděl a to bylo tak. Klára si. Nepovieš, tak neviem.
prosím ťa, toto si mal zachytiť, túto zmenu toho obrusu, lebo to je príznačné pre našu rodinnú atmosféru. To není trik, to je sonný. Ja som urúžovala tento už. Ja bola doma, ja by som... Ideš preč. Aj Zuzku, prosím ťa, potom mi trošku pritiec. Pravda je tajná. No, tak už to je. Pohodlno, Mišo. Daj mi máme. Jožko, čo to držíš, však nalej? Počúvaj, Ty si odtiaľ. ale by mali sem, nie? Tam ho nebude dobre vidieť. Ovo je zjebano. Od zadku. Od zadku. Nepovediem, a to bylo tak. Toto to treba zahodiť. A čo? Poď, mami, si daj. Ja idem, daj mi vidieť, keď ma ťažko. Ale mami, tak si sadni sem na Ja fotelku. mala si mi povedať včera. Sem poď na fotelku, ťa Nejdem, nebude keď si vidieť. tam sadnúť, daj mi to, ja idem preč. No ja s teba umrem. Tak ale na zdravie si musíš vypiť, mami. No však, keď ja už čakám. Koľko si dá, Jožko? 4, ale 5 a Jirguš si dá, ne? Či 5 si dá? Palo. Myšo, ty sa nenašačíš? Čo sa? Natočiť, aj Miša. Máš, ja neviem, koľko som naložila. Tati, ty si dáš trošku torty? Je taká to dávaš, tu sa. Teba berá. Palina, malina, dedová chatina, jedna malá jediná. No, dedová pesnička bude zaznamenaná. Čo? Klasická. A to hádam nenakrúca. Na čo robíš? No viac ako však to nepočuť. A čo myslíš, že to bude iskrytovať? To už doží. No ale nechajte do doktor, no tak potom povedz. Farina, stravina. Túto? Alebo túto? Ktorú? Ja si mám kofču. Ja si mám kofu. A ja? Najprv nám daj všetkým kofu a potom si to. Čo to dneska oslavujeme? Čo Mám to daj, dneska narodení? mám daj. Daj, ďakujem. Lebo Palko má dneska 3 ročky. Jež to máš jed. Koľko máš, Palina? 4. A ukáž mi na ručičke, koľko je. Maminka, no poď Žil, nenakrúca, poď si vypiť na zdraví Pálkové. Jerguško, pripí si aj ty, Čil. Nemusíme sa... Aj ty, Palina. No, už sa stalo. Nic som nevidel. Tak, Počkaj, že baba. by som to stretla. Na zdravie. Na zdravie Pálkové, aby bol zdravý. Keby bolo troška pálenčičky, Pálko. Jaké zvláštne. Neviem, ale... Jezuško mi varia tú polodinu. To je jak prihorené. Ja neviem, ale ja som tiež nie stavaný na vína. Čego si šla je, že to nevíš. Ale som ešte z neho asi... Vieš, aká tam bola hustota na spod? To nezjed na toto, čo si to odvalila. Vedia, kamera. To práve ty. Tati, myslím, že Pálko už skončil, tak si vezmi Pálkové, keď steš. No, to stačí mne. Ďakujem. Pálko, ty si už skončil, že? Toto. Hotovo? Mám čo ste zjedli a sviečky? A sešli to nedám tak. Ani ste ich nezapálili sviečky? Boli už aj spúkoval. Idete sa pokryť? Tak sa dívaj tam do kamery troštička. Tam sa pozri. Ty si dneska oslávenec. To som spievalko. Áno? Jaké si spieval? Ktorú? Žala, baba. Zas. To už spieva. Lebo my máme sa celý deň spievať. Jaká je to sestrička? Chlapcina bude spívať celý deň.
sa uvoľní, nehrb. Len sa. Na sebe. Daj mi taký plátek. No, že Plátušek, taký plátek. Karina, však vieš. Ja myslím, len ty Keď som plátek. zabúšala... Plátušek, chcel to kielišky. To netreba. Zuzin ešte šmakuje. Zuzi šmakuje vždy. To video som mal tedy kúpiť. Prečo? Aké video? To sme boli druhou. Aké máš krásne tepláky. Čo je to tam napísané, Karina? Tur. Čo je tam napísané? Turtles. Turtles. A čo to je turtles? Ninja fajta. To sú ninja? Sorkánoš. Ale ten Šrederík zdrapí. Parina. Šreder je zlý. Šreder je zlý, ale Plechová papula. keď ich zdrapí, tak potom čo? Tom padne. Ale Šreder je zlý, ale korytnačky sú chytré. Tie mu vždy prejdú cez rozum. A korytnačky vždy zvíťazia a Šreder prehrá. No, ako si tlieskal ručičkami? Ukáž, ako si tlieskal ručičkami, keď Šreder prehral. Takto ťapí. No? No? Lebo si bol rád. Bol si rád, keď Šreder prehral a korytnačky vyhrali. A ide do... Zapni tú stíhačku. Prečo? Však už sa nesmíha. Tu nejde. Však sa mi páli baterka. Zoberiem tieto. Lebo ja mám dneska 4 Teraz roky. tento zoberaj. A ja. Preč? A ja si zoberiem tento. Budeme si kupovať s ním. Ja si budem kupovať. Tu je jeden ešte. Ale to už... Mám 6 bodov. Ideme budem kupovať. Ale boj sa, ja mám ešte 2. Dám. Ja si idem niečo kúpiť. Tam ty si idem kúpiť. Dobre si niečo. Pavel, ale tu máš toto peniaze ešte. Kedy je môj tento? No však aj ja mám. To len trasí človeka. Neviem, vo všetkých filmoch, vo všetkých žúroch, všade na svete šampanské. Jak toto je, jak takí mafiánci. Tu máš ty, drink. Taký cvár. To je Šreder. To kto rozriata? Čo? My dvaja. Ja som myslel, že to je Martinovi. Martin, ale No teraz- teda teraz- ja som to rozdiel. Počúvaj. Ja som nechcel. Jo. Tento nábytok je strašne náklivý na Mišo. alkohol. Tak choďte zobrať noviny a podložte to. Alebo hodziaký papier. Lebo zostávajú biele fľaky potom. Bože, na nebi. Ale na mňa počkajte. Za to človek nechce veriť. Nedávno ste ho doniesli. Tamto sa pamätám, len tak chodil a držal sa ručičkami. Pomaličky, no. A už je to 3 roky od mesiac. 4. Dobre, ale keď ho doniesla Kaja, tak má v roku. Tak 3. Ale čo mám robiť? Ja s tými kartami nečarujem. A čarujem. To ukáž tak ide, lietadlo. Prečo? Ale Také nič, také drobučké, veľká hlava a tela nič. jo, tu som to. Prečo? Ja som čo? Joj, prosím. A takáto chlapíka. Teraz som dala viacej.
A takáto chlapina nariastla so mňa veľká. Ukáž, aký si veľký. Daj si šampanské, dobre. Ale to sú krásne tie pláty, Víš, strašne to sa mi uvidíš, páčia. teraz nevedáš. Aj mne takéto kúpiš. Ja by som takéto chcel, takéto, ako ty máš. Lebo pozri sa, aké ja mám ubrískané, čo? No, vidíš? Tam boli více? Ja neboli ničo. A ja. Ja som nemal také krásne. On tam mal malachov s ovečkami. Toto boli obyčajné. Vtedy to boli ovečky a malachov. No. Mne nemal kto kúpiť Teraz také. bude kopať, čo som teraz mal. Hej? Ešte teraz ne. Až teraz takto. No toto je ono. Vždy to bude, keď nám je tak. Teraz. Toto má babi, keď mám takto, že tak si... Stačené. Aj už. Ja si ďalšia kúpa. To by si nemohli teraz. Áno. Ježiš, ja mám príklad. Veri, to by bola veľká kopa. To tak má 4 bez červeného. 4 a tu má 10. Najmenej. Tu má 10. A ešte je bol. Na toto by som nemal. To máš tu. Čo, dve? Nie? A čo? Toto je dobrá kopa. No? Áno. Jasne, tak. A to nebudem pýtať, keď mi Áno. odpovedaš. Jaké platny môže byť iné? Len do gramofónu. Tu bola taká kopa 5 cm. Parko, ideme mamičke nájsť platne, áno? Na čo? Čo? Na čo? Však my vieme. Ale máš Všetko, to čo je v červené. dome. A čo? Vieme, alebo áno? Ja mám 7, ty máš 4, 5, on má 3 mám. Ty máš 7. Čo máš ty? 3 body, ja mám najviac, ja mám 7. Som na to neukážem. Dve. Nedaj to na to nachuť. Ty to nie, ja som to tam. Čo? Ja som nechcel. A nemôžem ťa hladkať? Však ty si môj čo? Čo si ty môj? Ty si môj vnúk a ja som tvoj dedo. A dedovci vnúčikov hladkajú. Áno? Tak prečo hovoríš, že ťa nemám hladkať? Keď sme kámoši najväčší na svete. My dvaja. Tak sme alebo sme? Ja idem si zapáliť. Teda motrasne, neber ma. Nahnevala by som sa veľmi teraz. To už aj Deško vedel, aj sestry, že či mňa sa to trafovali. Ja to robím také ako táto. A prečo viac ideš do mňa? Nemaj nevy, on to je. Neber. Na druhú stranu od školiecka. Prečo? Tak aby ti nepúchal do toho sa prečo. To je tam, že som mali, čo som máš celkom povedať. To si ti otočil takisto. Teraz je to bude. Teraz to ide krásne. Ale to môže aj tak. Aj tak. Nemixuj to tak, už sa to nedvíha. Ale to je môže aj tak, alebo tak. Môže. Áno, ale už sa tu vyžujú baterky. Tu. Neviete hrať. Ty vlastne. Ja ťa filmujem. Ale ja myslím,